Kto sleduje portál islav.sk, určite vie, že v sobotu nás čakajú majstrovstvá Slovenska dorastencov a Masters. Tie sa budú konať v Sabinove. Aktuálna informácia hovorí aj to, že na túto súťaž sa pripravujú mnohí bývalí veľmi, veľmi úspešní športovci. A jednou z nich je aj Masters súťažiaca v Body Fitness Marika Renčková. Marika, ahoj. Ahoj, Igor, ahoj. Tak ja som si pozeral svoj archív, ty si súťažila na Body Fitness scéne od roku 2007 do roku 2011. Dokonca bola si reprezentovať Slovensko na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta a máš z týchto súťaží finálové umiestnenie, čo je skvelé. No a naposledy si súťažila v tom roku 2011. Čo sa s tebou dialo v nasledujúcom období? Ja to síce viem, ale skús to povedať našim poslucháčom. Tak trošku som presedlala na iný šport. Vlastne začala som sa viac intenzívne venovať pretekom Spartan Race, ktoré sú vlastne krosové bežecké preteky s prekážkami v prírode. Takže asi tak. Čiže trošku viac som začala behať. Zabávať sa viac. Pochvál sa, za aký oddiel súťažíš. Toto je zaujímavé pre mňa. No tak v rámci Spartan Race-u pretekám za Spartan Patriot Team Slovakia. Správne, čiže vlastne to je ten... Celkom úspešný tým. Tak, tak, to je ten Patriot, ktorý je aj partnerom, sponzorom súťaží Amix Patriot Cup, to je ten Patriot, ktorý je partnerom kempov pre bikini fitnessky. Čo všetko si absolvoval v tom Spartane? No mám za sebou z tých, ako čo si najviac, akože vážim, že som prežila a vlastne dostala sa až úspešne do cieľa, tak vlastne Ultra Beast, ktorý mal 50 km a bol prvý vlastne v Strednej Európe vo Vešci, čiže skoro doma tiež, blízko Vranova. A ináč, taký posledný rok bola už nejaká kategória Masters, tiež hodnotená, tak tam som sa párkrát umiestnila podiovo. Ja ťa tak sledujem a vidím, že vlastne ty si v tom Spartan Race veľmi, veľmi aktívna. Ty vlastne, kde sa dá, tak tam chodíš behať. Dokonca teraz sme boli za Tomášom Totom v posilovni a stretli sme tam tvoju kamarátku, ktorá rozprávala, že všade, kde idete, tak všade ste spolu a že sa vzájomne podporujete. Pre mňa je nepochopiteľné, že človek od Body Fitness presedla na Spartan Race, kde sú vlastne stovky a stovky, keď nie tisíce súťažiacich a zrazu sa rozhodne vrátiť sa naspäť na súťažné podia v Body Fitness. Otázka prečo? Tak mňa to už posledné nejaké 2 roky lákalo vrátiť sa späť, ale stále som len o tom väčšinou rozprávala, že akože určite už sa vrátim, ale proste nastal nejaký ten zlom možno aj vo mne, že prišiel ten správny čas práve teraz. Správni ľudia okolo mňa, ktorí ma dokážu podporiť a vlastne ja som sa dokázala nastaviť tak, že to išlo. Tá príprava, ktorú teraz si absolvovala pred tým Sabinovom, bola podstatne zložitejšia ako tie prípravy, ktoré si absolvovala v tom roku 2007, 2008, 2010 alebo 2011? Tak ťažko je to porovnávať už len z toho dôvodu, že fakt to telo už je staršie. Ináč fungujú, povedzme, ako každý sa vyhorať na nejaký ten bejk, na hormóny, ja neviem čo. Čiže som nevidela, čo budem očakávať. A čo sa vlastne bude s mojim telom diať počas tej prípravy a hlavne, ako bude reagovať telo na dietu. Takže tréningy som nemenila nejako podstatne, lebo v podstate trénovala som vždy silovo. Len som ubrala z kardia, čiže som trošku menej behala. To obdobie, tie posledné 3 mesiace, ale prekvapivo, vďaka tomu, že som sa celé tie roky nejakým spôsobom udržiavala na nejakej váhe, na nejakej forme, tak ten metabolizmus nebol ani rozhádzaný nič, čiže celkom, ako na moje prekvapenie a prekvapenie toho môjho okolia, tak vyšlo to, ako to vyšlo zatiaľ. Ty budeš súťažiť v bikini fitness, tak? Nie, Body Fitness. Na to som asi trošku veľká na tie bikiny. Vieš, ja sa smejem, ja registrujem taký tvoj kritický pohľad na kategóriu bikini fitness, kvôli tomu, že teraz všetky sa tvária dievčatá ako bikini fitnessky, stačí schudnúť, alebo stačí, že tréner na nich pozrie a povie, ty si rodená bikini fitnesska. Takže Body Fitness tak, ako to bolo v tom roku 2007 až 2011. Áno, samozrejme. Mala si možnosť sledovať superky? Umyslená otázka. Vieš čo, ani nie. Ja ani netuším vôbec, koho budem mať ako superky teraz vlastne. Tie vekové kategórie vôbec nemám ani tušenia, lebo to na podiu vyzerujem všetky krásne a mladé. Takže nie, neriešim to. Ja len pre seba som sama sebe víťaz.
Takže už len tým, že fakt som sa dostala už do toho štádia, v ktorom som, a budem sa snažiť už len zlepšovať stále. Uh-huh. Master súťažiaca znamená, že máš viac ako 35 rokov. Áno. Dievčatá, tie mladé dievčatá sa vyhovárajú na to, že nemajú čas, že sú zanepráznené. Je pravdou, že dievčatá, ženy, ktoré sú master z veku, majú podstatne viac starostí a viac povinností ako tie mladé dievčatá. Ako sa ti podarilo zladiť tú prípravu s prácou? No, jedno to šťastie, že pracujem ako osobná trénerka, čiže v podstate nemusela som sa premiesňovať z práce do fitka, lebo v podstate stačilo sa mi prezliezť a už som bola vlastne na tréningu svojom. A zase sa prezliezť a už som bola pri klientoch, čiže tomto to je akože super. Čiže tým pádom mám aj tú podporu fitness centra, kde pôsobím. Čiže tiež ako mi odpadli povedzme tie výdaje za to fitko a také tie veci okolo toho. Čiže ten čas, ktorý som strávila, vlastne určite som ušetrila nejaký hlavne čas. Kde trénuješ? Kde trénuješ, ak to ťa pripravoval na túto súťaž? Ja trénujem v Prešove, vo fitness budo centre, ktoré je vlastne takým akoby sídlom Panther klubu kickboxu. Uh-huh. Čiže to je na sídlisku na trojke? Na sídlisku, áno, áno. Uh-huh. Jožo Koloži? Áno. Áno, on je ako majiteľ a vlastne vedie ten klub. A pripravoval ma, v podstate tréningy som si viedla sama, so sparingom, ale čo sa týka stravy, veľmi veľa mi poradil Vlado Rožko práve z Vranova. Čiže s ním som v kontakte. Vlado Rožko, ak sa nemýlim, on súťaží v naturálnej kulturistike, tak? Áno. Takže dobre si pamätám. Čo sa týka stravy, aká zmena nastala oproti tomu obdobiu, kedy si sa venovala len tomu behu? Ten Spartan Race nie je len o behu. Zase je tam treba aj tú kondíciu, ale treba aj sílu, treba nejakú techniku na určité prekážky, vytrvalosť. Čiže je to také veľmi kombinované práve kvôli tým prekážkam, hej, že tiež nie každý, kto je bežec, dokáže zvládne práve ten Spartan Race, čiže stále bola tam aj tá silová príprava nejaká. A čo sa týka strávy, tak tam som ja veľmi rozdumovala. Ja som v podstate okolo roku 2011 prešla na paleo a takto. Zistila som, že mi veľmi vyhovuje tá strava. Čiže ja som dlhodobo bola viac menej bez lepku a tak. Čiže telo bolo už zvyknuté na určitý štýl stravy. A v podstate jediné, čo sme teraz urobili, že sme prešli na sacharidové vlny. Tie sa ti osvedčili. Už keď som sa... Hej. To sa podarilo, našťastie. Uh-huh. To zabralo, čiže som spokojná. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať na pódiu. Robila si aj nejaké úpravy, čo sa týka plaviek, čo sa týka prezentácie, pozovania. Predsa len rok 2011 bol pred 7 rokmi. No, tak jasne, že som sa snažila tiež, alebo sledujem predsa len tie súťaže, tak vidím, že je tam iný trend, povedzme, už aj v tej postave. Aj teraz sa smejem, že v podstate my, čo sme súťažili pred tými 7-8 rokmi a tak, ako ja povedzme to body fitness, že neviem, či by vôbec bola moja postava dostačujúca aj na to bikini, ktoré je teraz. Lebo vlastne tým vývojom nejakým sa tie postavy trošku celkovo akoby sú tvrdšie, vyrysovanejšie aj v bikinách, aj v body fitness. Neviem, trošku to ide pre mňa do extrému zase, než to bolo. Takže trebalo pritvrdiť. Trebalo trošku, určite som musela zmeniť aj pozovanie, musela som zavrieť hlavne v tej zadnej poze, keď som vlastne chrbtom k porote, rozhodcom. A čo sa týka tých plávek, len tam som mala trošku problém, akože asi urobím negatívnu reklamu jednej firme, ktorá robí plavky. Je to firma Angel. Mala som skúsenosť, že viac dievčat sa mi ozvalo, že tiež neboli spokojní s nimi alebo mali negatívne skúsenosti. Čiže ja som sa nedožila ani plaviek, ktoré som si objednala. Nemám ani zálohu a nemám ani svoje staré plavky. Bohužiaľ, ale nakoniec sa mi podarilo zhodou náhod dohodnúť sa s Adelou Ondrejovičovou a mám od nej nejaké plavky. Výborné. Takže na začiatok aspoň takto. Naha nebudem, to je jedno šťastie moje. Tak to už je dobrý začiatok. Keď náha nebudeš, áno, tak to už súťaž dobre začína. Čo sa týka ambícií pre túto jarnú súťažnú sezónu, chceš súťažiť len Savinové, ale vyskúšať si aj povedzme Nitru, kde sú majstrovstvá Slovenska žien, alebo budeš súťažiť aj na pohárových súťažiach? No, práve pohárovky tie sú pre mňa dosť zaujímavé.
Lebo v podstate už hneď po Sabinovej ten Liptov Cup, čiže to je z jedného dňa na druhý, čiže ako vieme to potiahnuť, to do ďalšieho dňa nie je problém. To som mala takú skúsenosť, povedzme aj na majstrovstvá Európy, keď som vlastne postúpila do finále a finále bolo až na druhý deň. A zase Michalovce sú tiež za rohom, čiže tam akože viem, že môže mať aj veľmi dobrú podporu z hľadiska. A čo sa týka Nitry, tak to ešte je v takom štádiu rozhodovania sa a zisťovania vlastne, že či bude mať s kým ísť. Tak toto je tam akože hlavný problém. Jasne, rozumiem. No pozri, na všetkých súťažiach na Slovensku bude Izlap s tým, to znamená, my ťa budeme podporovať. Mm-hmm. Super, takže budeme na teba kričať, budeme ti hroziť, budeme ťa fotografovať. V každom prípade ďakujem pekne za rozhovor. Držím palce, nech to všetko dobre dopadne. To znamená, že nech ten návrat dopadne podľa tvojich predstav. Nemyslím výsledkov, lebo výsledky nie sú vždy podstatné. Ano. Ale nech si tak spokojná s formou. Predsa len vrátila si sa, alebo vraciaš sa na súťažné pódia po tých 7 rokoch. Treba mať dobrý pocit z toho, že stojíš na pódiu. Na to všetko zlé, čo súviselo s tými plavkami, treba zabudnúť. Samozrejme, povedala si, akú máš negatívnu skúsenosť. To znamená, že aj negatívna skúsenosť je skúsenosť. My spolupracujeme so Salut. To znamená, že Miška Salut je aj účastničkou našich kempov práve kvôli tomu, že máme s ňou pozitívnu skúsenosť. Držím palce, nech to dobre dopadne. Ďakujem veľmi pekne a teším sa tiež na vás na súťažiach.